Verím, že ten odkaz, ktorý chcem dnes povedať, je kľúčový, to tvrdíme stále, ale stále som o tom presvedčený a verím, že je to ten z odkazov, ktorý vie zachrániť človeku naozaj život, ktorý vie človeku prelomiť v požehnaní, v posvetení, v duchovnom živote, je zároveň veľkým povzbudením aj veľkou výstrahou. Hej. Poviem vám, zameriame sa dnes a pozrieme si príbeh jedného manželského páru, manželov Lotových, takže z času na čas treba to povedať, lebo Lot na prekvapenie mnohých je aj veľkým povzbudením a Lot na prekvapenie mnohých, a to asi nie až na také, je veľkou výstrahou. A samozrejme budeme hovoriť o pani Lotovej. Niečasto sa v cirkvách káže o pani Lotovej a pritom Ježiš hovoril, že nezabudnite, alebo že pamätajte na Lotovú ženu. Hej? Keď hovoril o tom, že kto položí ruku na pluh, obzera sa späť, že nerobte to. A pamätajte na Lotovú ženu, ktorá sa obzerala späť. Hej? Čiže budeme dnes pamätať na Lotovú ženu a tým naplníme pánové slova. Budeme pozerať na životný príbeh Lota. A ako hovorím, písmo hovorí, no a samozrejme, pozrieme si aj Abrahama, hej, ktorý je príkladom zasa dobrým, povzbudivým. Písmo hovorí, že tieto príbehy sú nám dané na výstrahu, ale zároveň aj na povzbudenie. A nájdeme tu dnes povzbudenie aj výstrahu pre naše životy. A prv, než pôjdeme ďalej, ja by som povedal, že tieto tri životy sú prototypom trojakého druhu kresťanov. Viete podľa písma, že kresťan vie byť duchovným, víťaziacim kresťanom, vie byť duševným, hej, kresťanom, ktorý je spasený, je spravodlivý človek, ale nie je víťaziaci. Je namotaný ešte v žiadostiach tela, je viac žijúci podľa prirodzených zmyslov, podľa toho, čo vidí, cíti, čo sa deje v jeho okolí. Na jednej strane je spravodlivý, miluje pána, na druhej strane povoluje žiadostiam tela, žije v rôznych kompromisoch, nie je rozhodným kresťanom, ale takým otalajúcim, kompromisným. Minie veľa nebeských odmien, nepriniesie veľa ovocia. Je to smutný príbeh, hej? Keď človek ostane telesným. Hej? Iné je byť nerozvinutým duchovným dieťaťom, z toho človek časom vyrastie, ak má abrahamovské postoje. Hej? Ale nech rozpoznáme tie lotovské postoje, ktoré vedú k telesnému spôsobu duševnému kresťanstvu. Hej? A najhoršie, čo môže byť, je pani Lotová, a to je prototyp kresťana, ktorý v podstate nie je kresťan, hej? Ktorý skončí v zahynutí, v odsúdení, ale nemôžem povedať, že není kresťan a nemôžem povedať, že je kresťan. Hej? Toto čo je, že je kresťan, není kresťan? Zjavenie Jana o tom hovorí, že máš meno, že žiješ asi mŕtvy. Mŕtvy znamená, že není znovu zrodený ten človek. Potom je tam povedané, že proste máš meno, to je nominálny kresťan, kresťan podľa mena, hej. Takže je aj takéto niečo možné a to isté, a v cirkvách, hej, aj tu medzi nami, aj v cirkvách nájdeš tieto prototypy kresťanov. Kresťan, ktorý síce vyznáva meno Pána Ježiša Krista, hovorí spolu s nami Pane, Pane, spieva spolu s nami Ješua, Ješua, hej, ale nečiní vôľu nebeského Otca a v prvom rade v tom, že ani neprijal poriadne spasenie, hej. Niekedy ľudia sú dotknutí Bohom, niekedy ľudia majú radi takú príjemnú skupinu ľudí, ako ste vy, radi sa zapoja, radi sú povzbudení, alebo a tak ďalej, a tak ďalej. Ale môže byť to, že človek zle porozumel ceste spasenia, nie je spasený, hej, a viac menej sa to ukáže v takých chvíľach, hej, o ktorých budeme hovoriť. Potom ten lotovský život, to je spravodlivý človek, ale telesný, a potom je tu abrahamovský
ktorý je našim vzorom. Hej. Takže pozrieme si tieto tri životné štýly a samozrejme odporúčame abrahamovský životný štýl. A je to varovanie obrovské pre nás všetkých. A ak je tu niekto, kto nemá istotu spasenia, ak je tu niekto, kto si neistý svojim spasením, tak uistí sa. Je to najdôležitejšia vec v živote človeka. Lebo človek môže chodiť do zboru, môže vyrastať v zbore na besiedke, môže sa začleniť do cirkvi, byť súčasťou cirkvi, ale chodiť do cirkvi ešte neznamená, že si kresťan, hej? Že si znovu zrodený. Takže chodenie do cirkvi človeka neurobí kresťana a to je príbeh Lotovej ženy. Takže poďme postupne, obzvlášť sa budeme zaoberať Lotom, takže začneme tam. 2. Petra 2.7.8. Prečítajme si, aby sme niečo prečítali, lebo ja veľa textov z pamäti hovorím, ale niečo treba prečítať, nech počujeme šušťať Biblie. Krása. Ja vás presviečam, nie mobily, ale Biblie noste. Doma si čítajte, čo chcete. Je na tom, čo si vermi, nevermi, mať svoju Bibliu, v ktorej si môžeš počiarkovať, nie, že by si v mobile nemohol. No ale aspoň niekto v mobile má, ale no dobre. Takže 2. Petra. A prečítame aj od 6. verša, nech to máme v kontexte. A odsúdil aj mesta Sodomu a Gomoru, obrátil ich na popol a tak ukázal výstražný príklad bezbožníkom v budúcnosti. Ale vytrhol spravodlivého Lota, utrapeného výstredným počínaním nemravníkov, lebo tento spravodlivý, povedz spravodlivý, kým prebýval medzi nimi, deň čo deň trápil sa vo svojej spravodlivej duši pre bezbožné skutky, ktoré videl a počul. Amen. Takže toto je jedno slovo a potom ešte jedno slovo, ku ktorému sa vrátim, kto si robí poznámky. Genesis 19.6 alebo 19.16 a Lot predlieval. Alebo a Lot otáľal. Hej, tam je napísané. Takže tomuto sa budeme venovať. Začneme Lotom. Takže prekvapivé pre niektorých je vôbec to, že Lot bol spravodlivým človekom. A toto je povzbudenie. Keď si zoberieš, aký život žil Lot. Hej. Keď mnohokrát sa hovorí o Lotovi, ako posunoval stany k Sodome Gomore, ako sa dostal do hriešného mesta, stal sa súčasťou tej hriešnej kultúry. Keby ho nebol varoval Abraham, keby sa nebol v prímluvej modlitbe za neho modlil, hej, a na základe jeho prímluvy, keby Boh neposlal anielov, Lot by zrejme zahynul v tom meste. Neznamená, že by nemal večný život, ale zahynul by v tom meste, hej. Takisto aj jeho dcery. Zachránený bol len preto, že Lot sa za neho primlúval. Bratia, sestry, je to obrovsky dôležité, že útorok čo útorok ste tu a modlite sa za bratov, za sestry. Možno nie menovite, ale jedna z modlitieb, ktorú sa modlite, alebo keď sa nemodlite, určite sa modlite. Páne, modlíme sa za bratov a sestry v našich zboroch, za každého jedného, Pane, ktorí padli do hriechu. Nech sa vedia nadýchnuť tvoje milosti, nech vedia povstať, nech vedia prijať odpustenie, učiniť radikálne, hlboké pokánie, nech vedia napraviť svoj život. Modli sa. Menovite sa nemodlíme, ľudí nejak nedávame dole. Doma, keď sa modlíš pred pánom, vieš, že niekto v riechu, kľudne sa za neho modlí, bez odsúdenia, s milosťou. Ale takto všeobecne sa treba modliť, lebo je to všeobecná modlitba, ale je konkrétna. V tom, že všetkých bratov a sestry v našich zboroch, kde slúžime, ti predkladáme a prosíme, každý, kto padol do hriechu, vieš, na Abrahamovú prímluvu sa vedel Lot obrátiť, zachrániť, hej, to je sila. Dokonca celé mesta by boli, tie mesta by boli zachránené, keby sa tam našli tí spravodliví ľudia. Čiže je rozdiel, či sa modlíme alebo nemodlíme. Hej, netreba byť náboženský, my nechodíme na útorkové modlitby z náboženského toho, že sme si zvykli, treba mať v tom zjavenie, je to niečo kľúčové,
že si človekom modlitby. Tým chcem posilniť modlitby, nech naozaj každý je na modlitbe, seba samého povzbudíš, pozdvihneš sa, ľudia keď sa modlia, prorocky nejaké slova prídu k tebe, ty sa modlíš, si v kňazskej službe. Dobre, čiže to chcem povedať. Lot ani by nebol vedel, že prichádza súd na Sodomu Gomoru. A teraz počúvaj, potom ľudia veľmi dobre vedia, že akým životom žil. Hej, to jeho kompromisné kresťanstvo dospelo do toho bodu, k tomu ešte prídeme, že keď hovoril svojim zaťom, keď mu anjeli povedali, zachraň sa z toho mesta, uteč z toho mesta, jeho zaťovia si mysleli, že sranduje, že si robí žarty, lebo nemali bázeň predtým. Vedeli, že žije kompromisný život, hej, aj sa ide pomodliť, aj chváli pána, aj žije v kompromise, aj proste, vieš, a to je to, že keď sol stratí slaň, na čo je súca, hovoril Ježiš. Len ju vyhodiť, aby ju ľudia pošliapali. Keď sol stratí slaň, nemá význam. Hej? A takisto Lotov život stratil slaň a nevedel, zober si, on nevedel priviesť svoje céry, svojich zaťov k pánovi, ani svoju ženu, hej, nevedel nikoho získať v Sodome. Smutný príbeh, to je telesný kresťan. Duševný kresťan, o ktorého charakteristike budeme hovoriť, je spravodlivý. A keby sme to tu nemali napísané, by sme možno o tom pochybovali, aby sme si hovorili, jak on vlastne dopadol. Hej? Lebo viete, že aj keď bol zachránený zo Sodomy Gomory, potom čítaš, nie že sa dal na veľké pokánie, že fú, Božia milosť ho tak priviedla k pokániu, no proste nechal sa zachrániť, nechal sa prinútiť do tej záchrany, dokonca doslova, ale vieme, že jeho život aj potom išiel dolu vodou, býval v Coáre, potom odišiel z Coáru a v jaskyni žil proste so svojimi dcérami, ktoré proste, aby zachovali potomstvo, proste žili nejakým divným životom v jaskyni, nie medzi ľuďmi, hej, a teraz, aby zachovali potomstvo, dokonca opili svojho otca, hej, a došlo k incestu, hej, proste narodili sa im potomkovia s otcom, hej, jeden Moab, hej, čo znamená, že je od otca, že to je od otca. A potom druhý Amon, hej? Amny, čo znamená akože syn príbuzného. A z toho sú Moabci a Amonci, hej? A ktorí tiež vieme, že neboli veľmi privetiví k Izraelu, hej? A stali sa v určitých etapách nepriateľmi Izraela. Vidíš, čo spôsobí jeden telesný kresťan. Proste je spasený, je zachránený, ale aké ovocie jeho života? To, čo počne, to, čo urobí, ešte v nepriateľstve voči Božiemu dielu. A čo hovorím, prečo hovorím o týchto vážnych hriechoch, ku ktorým došlo, že normálne, keď ty pozrieš si ten koniec, hej, že proste skrze opilstvo zviedli svojho otca do takého hriechu a tieto veci, tak normálne by si uvažoval, že fakt, ako to s nimi bolo. Ale vidíš, písmo dáva svedectvo proste tomuto človeku, že je spravodlivý. A proste toto je také povzbudenie, ale je to povzbudenie, hej. Proste, lebo sú ľudia, ktorí sa naozaj dostanú do ťažkých stavov, zamotajú sa do rôznych vecí a potom Satan, skrze čo úplne chce im odťať hlavu, úplne ich doraziť, je to, že keď najprv zamotá ľudí do hriechu, namotáva ich, zamotá ich do hriechu a potom im povie, pozri, aká si ty pluha pluhavá, aké ty si hovado, aký ty si špinavý človek, prevrateného srdca, odporný, je koniec. Proste nie, že si srešil, ty si takto srešil, ty si tak tvrdo srešil, tak opakovane. Proste chcem ti povedať jednu vec. Spravodliví sme zadarmo, z milosti, skrze vieru v Neho. Keď príjmeš Krista, keď sa znovu zrodil, si sa narodil, nie si mŕtvy, si narodený. Buď si synom temnoty, alebo synom svetla. My sme synovia svetla. Samozrejme je tu povzbudenie, napomenutie, keď ste synovia svetla, žite ako synovia svetla, hej. Ale vďaka pánovi, naše spasenie nemá nič spoločné s našimi skutkami. Naše spasenie skrze vieru v Pána Ježiša Krista, pre obmytie krvou baránkovou. A toto, nech sa akokoľvek nachádzaš, kdekoľvek si sa namotal,
keď si prijal Ježiša Krista, si spravodlivý, jeho krv ťa očistila, nech sa nachádzaš kdekoľvek, Boh je za teba, nie proti tebe. Samozrejme, keďže je za teba, miluje ťa, príjma ťa takého, aký si a tam, kde si, ale keďže ťa miluje, nechce ťa nechať tam, kde si. Preto bude aj dnešné kázanie výstražné a samozrejme jeho cieľom je posvetenie našich životov, ale prvne, než budeme hovoriť o posvetení, je dôležité uistiť sa v tom, že si ospravedlnený skrze vieru, v tom, že tvoje spasenie je isté, hej, naopak, alebo teda nielen, že tvoje spasenie je isté, ale že Boh je za teba, nech si akoľvek hlboko klesol, padla vo svojom živote, Boh je za teba a že je za teba neznamená, že sa teší z toho, čo robíš. Duch Svätý môže byť hlboko zarmutený, ale je stále za teba, je stále v tebe a chce ti pomôcť. Chce ti pomôcť. Dobre, poďme ďalej. To je to povzbudenie. Ale potom je tu obrovská výstraha, hej, tohto života. Aký to bol život? Nevedel ani jedného človeka obratiť, neobratili sa ľudia z jeho rodiny, hej, proste celé zlé, katastrofa, zlé ovocie, hej. A to hovorí aj písmo, keď si zoberiete prvý list Korinťanom, 3. kapitola, od 10. verša, Pavol hovorí, že ja ako múdry staviteľ podľa milosti, múdrosti mi danej, stával som na dobrý základ. Tým základom je Pán Ježiš Kristus, viera v Neho, ale nech si každý dáva pozor, ako ďalej buduje vo svojom živote na tomto základe. Sú ľudia, ktorí budujú slamu, seno, drevo, všetko, čo schorí, hej, a sú ľudia, ktorí budujú ako zlato, striebro, drahokami, to je niečo, čo neschorí. Hej. Každý človek prejde by akoby cez oheň. Hej. Teraz neviem toto vykladať, čo to znamená. Určite to nie je potvrdenie učenia katolického očistci, lebo tam neviem, tam sa neviem, že cez oheň, ale akoby cez oheň. Hej. Každopádne človek prvnež príde do neba, alebo keď príde do neba, niektorí vykladajú, že to je ten oheň v Pánových očiach, niektorí to vykladajú tak, hen tak, to je jedno. Každopádne je, že všetko ide tá a všetko shorí v živote prirodzeného, telesného, duševného kresťana a sám seba zachráni, písmo hovorí, len tak, ako by cez oheň. O čo slávnejšie je prísť do neba, prijať odmeny, prísť slávne s veľkou korisťou a hlavne s dušami, ktoré sú zachránené kvôli tomu, že si verne slúžil Pánovi. Zober si taký život Abrahama, ktorý je prototypom duchovného, vyťaziaceho kresťana, stal sa úplne kľúčovým človekom v pláne spasenia. Hej. A písmo hovorí, aby sme chodili a išli v šlapajách našho otca Abrahama, v šlapajách jeho viery. Hej. Takže aj tvoj osud môže byť slávny, keď prídeš do neba a môžeš uctiť Pána proste mnohým ovocím, ktoré generácie ešte budú niesť. Ty už budeš v nebi, ale ešte generácie budú niesť a ty budeš mať dividendy na tom ovoci, lebo to bude ovoci aj tých ľudí, ktorí prídu za tebou, ale zároveň tvoje ovocie, lebo to je skrze zákon seby žatvy, ty žneš stále. Hej? A takisto všetka sláva patrí Pánovi, lebo on bol tým prvým semenom, hej, ktorý dal svoj život, zasial svoj život. Takže v konečnom dôsledku jemu patrí všetka sláva, jeho odmena je najväčšia, jeho sláva je najväčšia, ale my sme spoluúčastníkmi, keď s ním trpíme, spolu s ním budeme aj oslávení, spolu s ním budeme aj žiť. A môže byť tvoj život slávny, odmenený mnohými odmenami, alebo všetko môže shorieť a proste, áno, človek si povie, no ale nakoniec odišiel do neba. Není to plitké. Nie. Toto chceš, že nakoniec, áno, vďaka Bohu, to je to najslavnejšie, to najväčšie. A preto je to postavené na milosti, na dare spasenia, na dare spravodlivosti, lebo keby to bolo postavené na našom posvecovaní sa, nie som si istá. Veru. Keď si veľmi istý, a pastor, o čom hovoríš, tak to ešte väčší prúšvih, hej, lebo asi máš taký obraz o sebe, že... nie, poďte sa, dokonca písmo hovorí, kto môže činiť dobre a neurobí ma hriech. Hej, proste... no dobre. Povedz, vďaka Pánovi za dar spasenia, za dar ospravedlnenia. Amen. Si spravodlivý človek. Takže, to je jedna vec, ale chceš dopadnúť ako Lot? Abraham bol človek obrovského vplyvu. Lot proste... Lot nevedel rozpoznať,
žil v tom meste, myslím, že Duch Svätý mu nechcel hovoriť, že Boh mu nechcel hovoriť o súde, ktorý prichádza na Sodomu Gomoru, kde žil. Boh bol za ňoho. Bol to spravodlivý človek. Boh ho miloval. Boh ho chcel zachrániť, ale kanály boli zapchaté. Nevedel ho Boh zachrániť, lebo jeho uši boli hluché, srdce bolo tvrdé, zatvrdnuté hriechom. A pozri sa. Duchovný kresťan, človek viery, Abrahamovec, prvý Abraham, tak práve on stal pred Pánom na modlitbe a Pán hovorí, že ako by som toto mohol zatajiť pred týmto môjim priateľom Abrahamom. Hej? A o tom budeme hovoriť, to jeden z aspektov. O Abrahamovi čítame, že bol priateľom Božím. Bol priateľom Božím. Hej. Čiže on nielen, že stál na prímluvnej modlitbe, on stál pred Bohom. A tá prímluva bola len následkom jeho vzťahu s Bohom. On stál, on zostal stať pred Pánom, keď odišli Boží poslovia. Vieš, niekedy kresťania sú nadšení z posolstva, z Božích poslov, z Božieho dotyku, ale sú ľudia, ktorí ešte postoja dlhšie v Božej prítomnosti. Hej. Takisto Jozua zostával v Božej prítomnosti, aj keď Mojžiš musel odísť za svojimi povinnosťami a postoj trochu dlhšie v Božej prítomnosti niekedy. On ostal ešte stať v Božej prítomnosti, Abraham, čítame, a vtedy Boh začal zdieľať s ním tieto veci. A ukázal mu tieto veci. Vidíš, toto je jeden veľký rozdiel medzi duchovným a duševným kresťanom. Duševný kresťan nevie prijať tieto nápovedy od Pána. Duchovný kresťan vie byť vedený Duchom Svätým, vie komunikovať s Pánom. Duchovný kresťan je nielen ten, ktorý vie, čo je napísané, ale vie, čo mu Boh hovorí. Nepozná len to, čo Boh povedal, ale vie rozoznávať to, čo Boh práve hovorí. Hej? Je to človek, ktorý má kanál čistý, vie komunikovať s Bohom, vidí jeho tvár, počuje jeho hlas. Hej? Takže Abraham vedel prijať tento dotyk, túto inštrukciu, dokonca vedel ovplyvniť Pánove rozhodnutie. Hej? Dokonca, poďme sa, duchovný človek, dokonca Boh sa nechá ovplyvňovať ľuďmi. Samozrejme, nie mimo Božej vôle, nie mimo svojej vôle, ale je mnoho spôsobov, ako sa môže vykonať Božia vôľa. Hej? A sú takí ľudia, ktorí sú tak Boží priatelia, že vedia ovplyvniť beh dejín tak, že dokonca ovplyvnia Pána v tom, čo chce robiť, hej, alebo čo nechce robiť. A my sme naozaj Boží spolupracovníci. Toto sú veľmi zaujímavé veci, o tom by sa dalo hodín hovoriť, ale nesmieme sa tu zdržať. Je to úžasná výsada, je to tak dobrodružný, tak krásny život, hej, na ktorý mnohí kresťania za celý život ani trošku nedosiahnu. Hej. A pre mnohých je kresťanstvo také nudné, ale to je preto, lebo není v nich tá túžba, tá vášeň získať ten plnohodnotný, kresťanský, dobrodružný, šťavnatý, úžasný život, u ktorému sme boli povolaní. Halelúja. Jo, takže poďme rozprávať, čo spôsobilo, prečo bol Lot taký, ako bol, aká jeho charakteristika. Poďme rozprávať, prečo je Abraham taký, ako bol, aká jeho charakteristika, a takisto pani Lotova. Hej. Už len z toho, čo sme povedali, asi ti jasné, že nechceš byť Lotovec, ale chceš byť Abrahamovec. Hej. A už vôbec nech tvojim patronom nie je teta Lotova. Hej. Čo to? Ráš tiež spieva o Lotovej, nie? Neobzerajte sa, pani Lotová. To je tiež chvála pekná. Minule sme spomínali tiež Rážovú chválu nejakú, že telo by... A to tiež Ráš, nie? To bol zaujímavý človek. Ten pochopil niektoré veci. Hej, ale zatiaľ ide. Hej, tak kým pôjde. Možno ju budem energizovať. Nie. Dobre, takže poďme si pozrieť teda príbehy týchto troch ľudí začneme teda Lotom, hej? Lebo nepokazilo sa to celé v jaskyni, ani sa to nepokazilo celé v Sodome a Gomore.
Poďme pozrieť prvú vec, kde sa to celé pokazilo. Hej. Čítame príbeh Abrahama Lota a tým sa dostaneme do knihy Genesis, do 12. kapitoly, do 13. kapitoly, takže môžeme ísť tam a sem tam nejaké veci pozrieme v písme. Viackrát môžeš čítať jednu vec, že a Lot išiel s Abrahamom. Hej? Lot išiel s Abrahamom. Nečíta, že Abraham išiel s Lotom, Lot išiel s Abrahamom. Koho povolal Boh? Lota či Abrahama? Abrahama. Bol Lot povolaný Boží a Boží spravodlivý? Bol. Ale prvotné povolanie dostal Abraham. Hej? A samozrejme, aj Lot bol povolaný byť zachránený, bol povolaný do spasenia, ale jeho povolanie sa odvíjalo od povolania Abrahama. Hej? Jeho Halleluja. Takže, napríklad 12.4. Vtedy Abram odišiel, ako mu prikázal Hospodin, šiel s ním aj Lot. Hej. Takisto išiel s ním do Egypta, takisto sa s ním vrátil z Egypta. Počúva jednu dôležitú myšlienku. Abraham bol požehnaný, lebo ho povolal Boh a dal na ňo požehnanie. Povedal, teba urobím požehnaním pre všetky národy zeme a v tebe budú požehnaní ľudia. Kto teba žehná, bude požehnaný, kto teba preklína, bude prekliatý. Teba vyzdvihnem, teba požehnám, z teba urobím veľký národ, tvoje meno vyvýšim. Proste na Abrahamovi bolo povolanie, pomazanie. Abraham bol Božím služobníkom a je prototypom služobného daru. Hej. Lot je prototypom nasledovníka služobného daru, alebo človeka, ktorý prijíma službu cez služobný dar, milosť cez služobný dar a je požehnaný, hej, skrze požehnanie Abrahamovo. Lot bol požehnaný skrze požehnanie Abrahamovo. Pozri sa, len malá odbočka. Zober si Eliáš a Elizeus, hej, Jozua a Mojžiš. Pavol a Timoteus, Titus a všetci učeníci okolo neho. Ježiš a učeníci, hej. Ježiš povedal, poď za mnou a urobím ťa rybárom ľudí, hej. To sme viackrát hovorili, že v učenickom procese sa odovzdáva požehnanie, pomazanie, hej. Hovorili sme o generačnom požehnaní s mladými minule. Toto je veľmi kľúčové, aby ľudia porozumeli úlohe služobného daru. K tomu ešte prídeme. A čo to novozmluvne znamená pre nás? Hej, k tomu si tiež povieme. Ale to len chcem ukázať, že tu urobil prvú chybu, lebo čítame, že keď sa vrátili z Egypta, to bol spôsob, ako Boh zachránil. Hej. Ukázal mu, že má ísť do Egypta, tam tiež mal nejaké tieto svoje veci, ale obnovil sa v Pánovi, ale prichádza z Egypta pod požehnaním. Čítame, že prišiel, že bol veľmi bohatý, nie že bol bohatý, bol veľmi bohatý, mal stáda, striebro, zlato, hej. A takisto spolu s ním bol požehnaný Lot, hej. Spolu s ním bol požehnaný Lot a potom to dospelo do bodu, že vznikol medzi nimi spor. Hej. Vznikol medzi nimi spor a medzi hlavne teda ich pastiermi, hej. A už to tak vyvrcholilo. Proste spor nebol preto, že boli chudobní a teda sa hádali o posledné zbytky dedičstva. Spor niekedy aj z toho môže vzniknúť z nedostatku, ale niekedy spor vie vzniknúť aj z požehnania. Teda spor nevznikne nikdy z požehnania, ale z blbého charakteru. Hej? Takže tí pastieri sa začali medzi sebou vadiť, ani nie tak Lot s Abrahamom, ale tí pastieri medzi sebou. A Lot hovorí, či Abraham hovorí, pozri sa, v prvom rade mal prísť Lot za Abrahamom,
mal povedať, sú nejaké problémy, proste otče Abraham, ako to ideme riešiť, proste sú veci, povedz ty, hej. Nič sa nedialo, nakoniec hovorí Abraham, zavolal si Lota, hovorí, pozri sa, sú spory medzi mojimi pastiermi, tvojimi, sme rodina, nepatrí sa takto, proste není to na Božiu slávu, proste nie je to dobré. Rozumieme princípu jednoty, hej. Kde bratia prebývajú v jednote, tam Boh dáva požehnanie, hej. A ako môže byť jednota? Ako pôjdu dvaja spolu, keď sa nedohodnú, hej. Hej, dvaja sa musia dohodnúť, poprvé kam idú, s kým idú a kto to vedie. Hej. Jeden musí, ktorý vedie, druhý musí, ktorý nasleduje. Lebo inakšie nikdy nebude skutočná shoda. Nebude nikdy shoda. Hej. Vznikol spor a potom mu hovorí Abraham, že oddiel sa teda odo mňa. Ak pôjdeš naľavo, ja napravo, keď ty napravo, ja naľavo. Abraham si bol istý, že kdekoľvek pôjde, Boh bude s ním a Boh ho požehná. Nehľadiac na to, či zoberie úrodnejšiu zem, či uchváti menej úrodnú zem. Poď sa, ty keď si požehnaný človek a keď je v tebe duch Kristov a ustúpiš, hej, a uprednostníš iného človeka, urobíš to vo viere, nie ako mekýš, slaboch, proste, že si slabý a že každý si utrie do teba nohy, ale ako silný človek vo viere, urobíš to, že vieš ustúpiť, že vieš proste... Poď sa, duchovný človek vie, kedy je čas zabojovať a vie, kedy je čas sa stiahnuť a ustúpiť, nechať veci Bohu, hej, nepomôcť si vlastnou rukou. Zasa sú veci, kedy príde na teba duch Boží hospodinov a ideš. A teraz on nemal problém ustúpiť, lebo veril Bohu, že Boh ho požehná kdekoľvek. Hej. Lot, ten jednal telesne, lebo bol telesný človek, rozsliadol sa, zobral si tú najlepšiu, najúrodnejšiu pôdu, ale k tomu ešte prídeme. Ale čo chcem povedať, tu je, podľa mňa, tu začína celé jeho odpadnutie, tu začína sa klzať jeho život, lebo on mu hovorí, oddiel sa. Ale pozri sa, vrátim sa na chvíľu k Eliášovi a k Elizeovi. Či nepovedal Eliáš Elizeovi viackrát, najprv mu povedal, že keď vytrváš celú cestu, a uvidíš ma, ako ma Boh berie, vtedy ti splním to, že dostaneš dvojnásobné požehnanie. Pomazanie. Hej? Ale podmienka bola ísť celú cestu s Božím mužom. Hej? Dnes nehovorím, vychádzam z toho, že máme uchopené vyučovanie o služobnom dare, len to pripomínam, že sú to kľúčové veci. Hej? On nebol v neposlušnosti, keď povedal Elizeus, že nie, nejdem. To bola skúška. Hej? Život prinesie skúšky a on hovorí, nie, pane, idem s tebou. Podľa tvojho slova. Hej? A teraz on hovorí, oddiel sa. Ale prečo on povedal oddiel sa? Lebo nebolo žiadne iné rozumnejšie riešenie. Hej? Bolo, podľa mňa, ako to ja vidím, Lot mal urobiť jednu vec. Otče Abraham, čo povieš, to urobím. Kde ja pôjdem bez teba? Hej? Proste on hovorí, proste dobre, on si myslel, že dobre idem. On vôbec tomu nerozumel, že jeho požehnanie sa odvíjalo od požehnania Abrahamovho. Hej? On chodil vo viere, lebo prečo mal on vieru? Lebo Abraham mal vieru. Prečo bol na ňom pomazanie, lebo na Abrahamovi bolo pomazanie? V Novej zmluve je prostredníkom Pán Ježiš Kristus. Hej? Ale aj tak nedá sa obísť služobné dary v tomto. Hej? Je to trochu iné, ale nie až tak úplne. Hej? Není to až tak starozmluvne, ale toho, koho nasledujeme, je Kristus. Ale nasledovanie Krista je tiež skrze služobné dary. O tom hovorí Efežanom napríklad 4. kapitola, že Boh dal služobné dary, aby čo? Veriaci boli zbudovaní, aby boli vytrénovaní k dielu služby, pripravení, aby dorastli do plnosti Krista, do dospelosti, aby neboli nedospelými, zmietanými vetrom hore dole sem ita. Je tak? A to bez služobných darov nie je možné. Hej? Bez apoštolov, pastorov, učiteľov. A teraz, vieš, ľudia si mnohokrát myslia, otvorím sebe Bibliu, prečítam, pomodlím sa, proste sú veci, ktoré ty na modlitbe nevieš prijať.
ktoré príjmeš len na shromaždení, ktoré príjmeš len na konferencii. Sú veci, ktoré príjmeme len cez službu iných služobníkov, hej, aby sme zostali pokorní, aby sme vedeli zachovať jednotu. Hej. Nevieme, proste kresťania nevedia obísť cirkev, nevedia obísť zbor. Hej. Pastori nevedia obísť služobné dary, ktoré boli povolané, aby slúžili im. Hej. Pastori sa navzájom nevedia obísť, lebo keď sa začnú obchádzať, niečo stratia. Hej. Boh urobil telo ako organizmus a tečie olej od hlavy, od Ježiša Krista, cez bradu, na plecia, až po okraj rúcha. Hej. Telo prijíma cez, nie hlava priamo jedna s nohou, s rukou, ale cez nervovú sústavu. Hej. Je viacero sústav, hovorí o klboch, šlachách, hej, ktoré hýbu telom a sú ovládané nervovou sústavou. Čiže je v tom organizme tiež určitá organizácia, hej, určité štruktúry, ktoré sú funkčné a bez toho sa to nedá. Hej. To len proste, vďaka pánovi, my v tom máme jasno, funguje to, ale proste toto je kľúčový princíp, ktorý treba, ktorému treba rozumieť. A preto to hovorím, lebo tu začal ísť dolu vodou Lotov život. Podľa mňa Lot mal povedať, nie, nie, pane, ja chcem zostať s tebou. Hej. Ja zostanem s tebou, keď ty rozhodneš tak, moji pastieri robia tak. Ja pastierom prikážem podľa toho, čo povieš ty. Hej. Bodka. Alebo mohol rozprávať sa, ale proste ja verím, že Lot sa mal pokoriť a mal zostať s Abrahamom a bol by zvíťazil. A nebol by dopadol, ako dopadol. Hej. To je moje hlboké presvedčenie. Je to v súlade s učením celej Biblie, aj novej zmluvy. A ja si myslím, že hlbokom probléme sú ľudia, ktorí pestujú individualistické kresťanstvo, internetové kresťanstvo, ktorí nerozumejú služobnému daru, ktorí sú múdri sami vo svojich očiach, nevedia sa pokoriť, nevedia ísť v súlade, v jednote, proste s pastorom, presbytermi, proste nevedia sa hýbať v jednom duchu s vedúcimi v cirkvi. Toto je obrovský problém, hej. A teraz nehovorím nejaké sektárske tieto maniere, hej, lebo druhý extrém toho je, my ako vedúci v cirkvi nehovorím ľuďom do ich osobného života, súkromného života. Hovorím teraz o vedení cirkvi, o vedení zboru, hovorím o tom, že človek, kde v cirkvi prijíma zjavenia, príjma, ale niekto povie, ale budem na internete počúvať, čo ja chcem, nikdy toto nebude fungovať. Proste človek potrebuje príjmať zjavenie, inštrukcie a hýbať sa s tým miestnym telom, s tým miestnym zborom, ktorého je súčasťou. Amen. Ľudia, v ktorých nie je pokora, ktorí tomuto nerozumejú, mnohokrát vypočujú iné služobné dary, iných služobníkov a hovoria, a ten pastor robí toto, a ten evangelista robí toto, a v Bystrici to robia tak, a Peťo Kuba to robí tak, a Majovčar to robí tak, prečo my to robíme tak? Z jednoduchého dôvodu. Lebo ty si zasadený tu v cirkvi a robíš veci, ako ich robíme my, ako nám ukázal Duch Svätý. Hej? Nemôže niekto zo zboru Peťa Kubu hovoriť, no ale prečo nerobíme toto ako Majovčar, prečo on učí toto a ty toto. Lebo ten daný služobník vie, čo je dobre vyučovať, vie prijať aktuálne slovo pre svoj zbor, vie dať inštrukcie, spôsob práce, hej? Tam je taký spôsob práce, tam je také vyučovanie, tam je také proste, a samozrejme, že vyučovanie je jedno, duch je jeden, ale tie rôzne spôsoby práce sú rôzne. A mnohí ľudia sú takí múdri, počúvajú, ten povedal to, ten urobil to, prečo my tak prečo my hen tak nerobíme. A toto je problém, tu začína problém, hej, a niekedy ľudia sa nechajú otrhnúť, hej, proste od zboru, od cirkvi, od služobného daru. Ja nevravím o tom, že napríklad sa nedá prejsť z cirkvi do cirkvi. Dokonca niekedy je nevyhnutné, aby si prešiel z cirkvi do cirkvi, aby sa vôbec dostal pod službu služobného daru. Hej? A takisto, keď nejaký služobník začne tam prekvítať čarovanie, manipulácia, všetko proste začne sa nejak rúcať, alebo kde... Proste sú rôzne situácie, kedy legálne je dobre odísť. Ale nechcem teraz tieto veci tu rozvíjať. Hej? Len chcem povedať, že čekni si svoje srdce v tomto, hej? To je jedna vec. Tomu sa nechcem veľa venovať dnes, to je vôbec nosná téma, ale nedá mi to, lebo je to tu a je to dôležité. Rovnako nosné je silný osobný vzťah s pánom. Hej? Ale vidíš, to zjavenie, ten vzťah s Bohom mal Abraham. Lot sa učil vzťahu s Bohom. Hej? Ľudia sa naučia v tom vzťahu
s tou duchovnou autoritou vzťahu s Bohom. Hej. Naučíš sa modliť kde? V cirkvi, od zrelších bratov, sestier. Hej. Tam dáva Boh zjavenie, ale samozrejme, cieľ služobného daru, cieľ pastora je to, aby ľudia boli duchovní, aby sami sa naučili prúdiť v duchu, byť vedení Duchom Svätým. Iný extrém toho je, že potom vzniknú charizmatické sektičky, kde každý pastor je mini papežom a proste snaží sa zasahovať ľuďom do života. Ľudia musia prijať uzdravenie len cez neho, lebo on, keď položí ruky. Nie, služobný dar práve má vytrénovať ľudí, aby oni vedeli klasť ruky, aby oni vedeli kázať evanjelium, aby oni vedeli prevzať zodpovednosť za svoj život, hej. Na druhú stranu, druhý extrém je to, že áno, Kristus je vo mne, Kristus je v každom, všetci sme si rovní, všetci máme rovnakú hodnotu pred Bohom, ale všetci nie sme si rovní v tom, kto má akú funkciu v tele Kristovom, kto má akú zodpovednosť, kto má akú autoritu, kto ako bude súdený raz pred Bohom. Proste netreba dať veci do jedného vreca, hej. Niekedy tomuto ľudia nerozumejú a z toho sú problémy. Čiže ja ťa len chcem povzbudiť, aby naozaj sme vedeli zachovať pokorný postoj, a to aj my pastori, hej. Proste aj každý pastor má určitý vzťah k spolupastorom, k pastorovi Jardovi, hej. A tam veľmi záleží od týchto vecí, lebo diabol všetko robí preto, aby ľudí otrhol od služobného daru, hej. Pastorov od senior pastora, presbyterov od pastora, ľudí od presbyterov, od pastorov, hej. Nenechaj, poď sa, stanú sa rôzne veci, hej. Ľudia skrze horkosť, neodpustenie, skrze to, že im bolo ublížené, poď sa, bude ti v cirkvi ublížené, hej. Aj ty ublížuješ ľuďom v cirkvi a tebe ublížia, ale to je súčasť našho duchovného rastu, kedy sa, našho charakteru, kedy sa učíme odpúšťať, hej, jeden druhému. No ako by sa naučil odpúšťať, keby ti sem tam niekto z presbyterov neublížil, hej. Keby ti len brat ublížil, ale presbyter, ako ti on môže ublížiť? Alebo samotný pastor, alebo aj ty ublížiš ľuďom. Ako veď my nehráme taký šport, kto komu viac ublíži, nech sa učí odpúšťať. To by sme zase boli zlými ľuďmi, hej, a hrešili by sme voči Pánovi. Ale treba pochopiť to, že nenechaj sa otrhnúť od požehnania kvôli tomu, hej, že prestaneš mať zdravý vzťah k pastorovi, k presbyterom, k služobníkom. Tam to začalo celé haprovať. To je jedna noha. Druhá noha, ktorá môže začať vrzgať a haprovať, je tvoj osobný vzťah s Bohom a obidve tie veci veľmi súvisia. Hej? Pozri sa. Celé to nezačalo vtedy, keď sa nasťahoval do Sodomy alebo keď nevedel odísť, keď ho anieli volali. On prijímal mnoho požehnania preto, že bol s Abrahamom. Ale čo je smutné, on sa nenaučil tomu abrahamovskému osobnému vzťahu s Bohom. Ešte raz, to není tak, že služobné dary, to sú tí sprostredkovatelia, skrze ktorých ide Božie požehnanie. To je Ježiš, to je Mesiáš. Hej? Ale služobné dary, pastori, učitelia, hej, presbyteri, proste evangelisti, každý má nejakú svoju úlohu, títo vedúci majú vytrénovať svätých, aby vedeli žiť dospelý život v Kristovi. Hej? Ale žiť dospelý život v Kristovi neznamená, že je človek otrhnutý ako z reťaze, že pozri sa, pokorný človek potrebuje rozumieť tomu, že potrebuje sa hýbať v tej vízii, tým spôsobom, ako to je v zbore ustanovené, hoď tomu nerozumie, lebo mnohým veciam nebudeš rozumieť, stačí, že rozumieš tomuto vyučovaniu o služobnom dare. Hej? Musí byť taká jasná dohoda v cirkvi, že služobníci, ani presbyter, ani pastor, nebudú sa starať do tvojho osobného života. Nebudú viesť tvoj osobný život. Aké auto si máš kúpiť, koho si máš zobrať. To je tvoj osobný život. Keď toto začne, to sú sektárske veci. Samozrejme, keď je hriech, je naša zodpovednosť, keď evidentne niekto žije v hriechu, tak je naša zodpovednosť ísť za človekom a riešiť to s ním. Na druhú stranu, keď človek chce pastoráciu, príde sám. Hej. Pastori ani presbyteri už vôbec nemajú na to právo vstupovať ľuďom do života, lebo nie, tu sa každé slovo vyučuje slovo a každý, ako si príjma slovo, je to jeho vec, jeho život, jeho osud. Nie tak služobníci, hej. Proste keď, čím človek viac slúži,
keď slúži ako pastor, ako vo chvále je, hej, alebo diakon, má nejakú zodpovednosť, tak samozrejme nemôže sa čudovať, že keď začne kompromis riech v jeho živote, že bratia v láske, v tichosti, ale začnú s ním o tých veciach jednať a snažia sa ho napraviť. Takže, ale čo chcem povedať, to je jedna vec, že ja ti budem hovoriť, aké si máš auto kúpiť. Vy sa divil, proste, kde je sektárska atmosféra, tak tam chcú tí vedúci do čokoľvek ľuďom hovoriť, hej. Na druhú stranu je potrebné, aby ľudia vedeli chápať, že ako evangelizáciu budeme robiť, akým spôsobom sa bude to, hento, tamto v zbore robiť, je zás vec pastora, vedúcich a oni idú spolu s tým. Aj keď tomu nerozumejú, aj keď to nechápu, toto je dôležité pochopiť, čo sa týka služobných darov, že otec formuje deti v rodine. Takisto duchovný otec formuje duchovné deti, nie deti formujú otca. Pozri sa, keď je otec pokorný, keď deti vyrastú, sú z nich tínedžeri, pozri sa, veľa pokorných normálnych rodičov príjme veľké požehnanie skrze svoje deti, keď dorastú. Aj sa veľa naučia cez svoje deti. Muž sa naučí veľa od ženy svojej, hej. Čiže jasné, že sa učíme navzájom, hej, ale čo chcem povedať, tu sa to mnohokrát, keď sa pretrhne ten vzácny vzťah medzi človekom, ktorý je povolaný od Boha, aby bol požehnaním pre cirkev a medzi Božím ľudom, nie je to dobré. Hej. Tam začína to byť problém. Hej. Postraž si to a keď je nejaký problém, vykomunikuj si to, takisto ako manželstvo nevie ísť ďalej, proste vykomunikuj si to. Manželstvo je veľmi vzácny vzťah. Otec, deti je veľmi vzácny vzťah, teda rodičia, deti. Vzťah medzi pastorom a ľuďmi, pastorom a hlavne služobníkmi, hej, proste veľmi dôležitý, ak je niečo, čo ťa škrie, čo mu nerozumieš, vysvetli si to, hej. Čiže, no, toto není téma, neviem, ani som tomu nechcel toľko času venovať. Tu sa to začalo lámať. Druhá vec je ten osobný vzťah. Hej, s Bohom. Hej. Kde čítaš o Lotovi, že zjavil sa mu Hospodin a postavil tam oltár? Hej. O Abrahamovi veľakrát čítaš. Zjavil sa mu Hospodin a on tam postavil oltár a uctieval pána, vzýval tam meno pánovo. To čítaš v každej kapitole skoro. Hej. On žil život uctievania. On žil život obecenstva s Bohom. On bol priateľom Božím. Hej. Čiže ďalšiu vec, ktorú potrebuješ čeknúť vo svojom živote, je, kde sa nachádzaš vo svojom vzťahu s Bohom. Hej. Celé Lot, prečo to stratil, bolo to, že nechal sa odrezať od služobného daru. Hej. Nechal sa odrezať. My môžeme aj povedať, že nechal sa odrezať od cirkvi, lebo to není len o služobnom dare. Hej. Proste tým prostredníkom, tým veľkým Abrahamom s veľkým A je Pán Ježiš Kristus. Hej? A to znamená aj celá cirkev. Poď sa, diabol robí všetko, aby sa v cirkvi pohoršil, aby si proste niečomu nerozumieš, alebo niekto ti ublíži, zduješ sa, proste najväčšia hlúposť, hej? Ktorú môžeš urobiť, je proste, alebo ten najväčší diabolov trik je, že ťa otrhne od stáda. Hej. Potom je človek ľahkou korisťou pre šelmy, hej. Každá šelma najprv odláka zviera od stáda alebo pozera tie, ktoré sú ďaleko od stáda a ide po nich, hej. Proste daj si pozor na tieto dve veci, na osobný vzťah s pánom, na vzťah so služobníkmi a na vzťah s každým bratom a sestrou, hej. Na vzťah k cirkvi, hej, aby tvoje srdce sa neoddelilo od cirkvi. Hej. Je veľa, dve, tri kazne by sme o tom mohli povedať, je veľa taktik, hej, úskokov, je veľa zranení, horkosti, neviem čoho, ale liek je vždy ten istý. Odpustiť, zmieriť sa, vykomunikovať si to v pokore, v láske, keď to nejde, ide to aspoň z jednej strany z tvojej, aby ty si bol v pohode. Písmo hovorí, pokiaľ je na vás, majte pokoj s každým. Hej. Takže nezatvrď sa, nezahorkni, maj dobré vzťahy s bratmi, sestrami, chráň si vzťah voči cirkvi, voči bratom, sestram, voči služobníkom. Hej. Najdôležitejšie, chráň si vzťah s pánom. Hej. Ešte raz, Abraham vedel prijať inštrukcie od pána.
Vedel dokonca ovplyvniť Boha, hej, v jeho rozhodnutí. Mal silný modlitebný život. Ešte raz, bol priateľom Božím. Nečítaš o Lotovi, že bol priateľom Božím. Popri Abrahamovi sa mal veľký potenciál a príležitosť stať sa Božím priateľom. Keď si s ľuďmi, ktorí sú Boží priatelia, ty sa staneš Božím priateľom. Keď si s ľuďmi, ktorí sú modlitebníci, sám sa staneš modlitebníkom. Keď si medzi ľuďmi, ktorí majú vášeň získavať duše pre Krista, sám tú vášeň získaš. Keď si medzi ľuďmi, ktorí majú triezvosť a seba kontrolu vo svojom živote a sú triezvi vo svojich rozhodnutiach, tá triezvosť začne prichádzať na teba. Hej. Keď si s ľuďmi, na ktorých je finančná múdrosť, začne prichádzať do tvojho života. Ak máš postoj poučiteľnosti, pokory a tak ďalej. Takže posilujeme hlavne vzťah s Pánom. Hej. Tam vidíš tie rozdiely medzi abrahamovským a lotovským spôsobom života. Hej. Ale vráťme sa k tomu. Hej. Lot pozdvihol oči, takže prvá chyba bola to, že nepokoril sa dostatočne a nehľadal spoločenstvo s Abrahamom. Hej. Lot pozdvihol svoje oči a videl, že celé okolie Jordánske až po Coar malo hojnosť vlahy ako Hospodinov raj, ako Egypt. Bolo to skôr, ako Hospodin skazil Sodomu Gomoru. Lot si vybral celé okolie Jordánu a pobral sa na východ. Tak sa oddelili jeden od druhého. Abraham býval v Kanane, Lot býval v miestach okolie Jordánske a teraz a posunoval svoje stany až po Sodomu. Mužovia Sodomy však boli veľmi zlí a hriešní proti a hriešili proti Hospodinovi. Amen. Pozri sa sem. Boh mu dal na výber. Hej. Abraham mu dal na výber. Hej. Abraham vedel, že je požehnaný. On vedel. Pozri sa. Ty, keď vieš, že je Boh s tebou, hovorím, vieš ustúpiť, vieš sa pokoriť, lebo vieš, že keď sa pokoríš, Boh ťa povýši. Vieš zomrieť samému sebe, lebo vieš, že Boh je Bohom skriesenia. Keď pšeničné zrno odumrie, vtedy sa uvoľní život. Keď sa pokoríš, vtedy ťa Boh môže povýšiť. Keď sa sám človek povyšuje, bude pokorený životom. Hej. Okolnostiami, démonmi, niekedy Bohom samotným. Kto sa povyšuje, bude ponížený. Kto sa ponižuje, bude povýšený. Pozri sa, tvoja úloha je jediná. Pokorovať sa. To neznamená falošná náboženská pokora. Jo, ja som ten najposlednejší, ja nič nemám, ja nič neviem, všetci sú lepší, ja nič nedokážem, neurobím. Nie. Ty vieš, kto si v Kristovi Ježišovi. Ježiš svoju rovnosť s Bohom nepokladal za lúpež. On vedel, že je rovný s Bohom a predsa sa podával Otcovi. Svoju rovnosť s Bohom nepokladal za lúpež, ale bol natoľko pokorný, že sa poddával. Hej. Takže toto taký duch bol v Kristovi. Hej? Takýto duch je v ľuďoch, ktorí sú Kristovci. Toto chýbalo Lotovi. A toto mal Elizeus voči Eliášovi. Jozua voči Mojžišovi. Hej? Dobre. Ale na vyváženie treba povedať, ešte raz, sú niekedy legálne dôvody, prečo z nejakej cirkvi odísť, prečo sa od nejakého služobníka oddeliť, proste nechcem o tom hovoriť, sú legálne dôvody. A je aj legálny spôsob, ako to urobiť, ako to neurobiť. Ale to je iná téma. Dobre, pozri. On sa rozhodol, hovoríme, že je duševný kresťan. Telesný, zmyslový. Hej, Lot je prototypom takého kresťana. Ako robil rozhodnutia Lot? Popozeral sa, pozvažoval to, hej. Ovplyvnilo ho to, videl, že to je najúrodnejšia zem. Mala síce problém, že bola veľmi blízko Sodomy Gomory a veľmi dobre vedel, že sú to zlí, hriešní, prevratení ľudia a začal uvažovať takto. No dobre, on uvažoval, že aj mať benefit zo Sodomy Gomory z dobrej pôdy, nenasťahujem sa do Sodomy, nenasťahujem sa, len v jej okolí budem žiť a proste aj sa ochránim, tak to nejak dobre nastavíme. Hej. Pozri sa. Čo vidíš, že postupne posunoval svoje stany k Sodome a Gomore. Postupne posunoval svoje stany k riechu. Hej. Nič nové vám nepoviem, každý z nás už asi pozná príbeh o žabe. Hej. Žabu varia postupne. Keby žaba skočila do horúcej vody, vyskočí. Hej. Že vraj urobili taký pokus, ja neviem,
Ja neviem, či to motivační rečníci hovoria tento príbeh, alebo či to naozaj bolo, ale že vraj žabu, keď hodíš do vody, takej fajnej, teplúčkej, tak sa tam bude cítiť dobre. Nevyskočí. Není ani studená, není ani horúca. Ale postupne začnú pridávať plameň, teplota začne stúpať a žabke čoraz teplejšie, čoraz lepšie, až stráca vedomie, až sa uvarí. Hej. Ale keby ju hneď hodili do horúcej vody, vyskočí. Ale postupne ju uvaria. Bratu, sestro, diabol ťa varí postupne. Ak prídeš na to, že ťa varí, vyskoč z tej vody čím skôr. Málo kvasu na kvasi veľa cesta. Toto sú vážne varovania písma. Hej. Proste ťa chcem pozbudiť dnes, zober svoj život vážne. Tvoj život je hodnotný, veľká cena bola zaplatená za tvoj život. Krv baránkova, nie zlatom striebrom, krvou nevinného baránka si bol vykúpený. Boh ťa miluje, ide mu o tvoj život, zachraň svoju dušu. Varia ťa postupne. Nenechaj sa uvariť. Nenechaj, aby malo kvasu nakvasilo veľa cesta, očistite sa od kvasu a nečistoty, hovorí písmo. Hej. Posvedcovanie života je dôležité. Vždy si polož otázku. Ďalší tento princíp vidíme v písme, keď je napísané, že kto je čistý, očisťuje sa. Kto hreší, hreší ešte viac. Kto špíni, nech špíni ešte viac. Kto sa očisťuje, nech sa očisťuje ešte viac. Jo? Proto je princíp, to vidíš. Moja otázka je, v akom si móde? Si na vzostupe, v progrese alebo v regrese, čo sa týka posvetenia? Približuješ svoje stany k Sodome alebo k Novému Jeruzalému. Postupne, hej. A teraz, u niekoho to môžu byť nečisté myšlienky, u niekoho to môže byť pornografia, smilstvo, niečo z týchto sexuálnych vecí. U niekoho to môžu byť hriechy jazyka, ohováranie, u niekoho to, že sa podáva smutku, niekto proste, sú rôzne veci, rôzni ľudia zapasia s rôznymi vecami. Každý z nás niečím zapasí. Otázka je, či zapasíš. Sú ľudia, ktorí už aj prestali zapasiť. Sú ľudia, ktorí to vzdali a proste to prijali, že to je normálne. Že nežijeme úplne víťazne nad hriechom. A písmo hovorí, že priateľstvo k tomuto svetu je nepriateľstvo voči Bohu. Jakub 4.4. A čo robil Lot, bolo to, že sa viac a viac priateľil so svetom. Samozrejme, Ježišova stratégia není nás zobrať zo sveta. Sol nemá byť v solničke. Sol má byť vysypaná zo solničky. Ale nesmie stratiť slaň kvôli kompromisu. On začal robiť kompromisy a stratil svoju slaň. Preto sa mu smiali záťovia, keď ich chcel zachraňovať. Vedeli, ako žije s Bohom. Teraz ma počúvaj, bratu, sestro. Ak nechceš, aby ťa raz ľudia vysmiali, tvoji blízky, tvoji príbuzní, pokazil to, celé to pokazil. Proste nevedel zachrániť ani svoju rodinu. Nebrali ho vážne, keď hovoril, áno, anieli tu sú, zjavili sa mi, povedali mi, ide nám o život, poďme, zachráňme sa. Vieš, na jednej strane robil toto a na druhej strane, keď prišli anieli, hovoria mu, poď, čo je napísané, a on predlieval. Otáľal. Ja ťa chcem vyzvať dnes, neotáľaj s pokaním. Keď začal otáľať a predlievať, čo robili anieli? To, čo robí každý evanielista. Čo robí každý kresťan, ktorému je srdce evanielistu. Čo robili? Začali na neho, čo čítame, naliehať. A hovorili, ide ti o život, zachraň sa, utekaj, ide ti o život. A ti nechcem povedať, že ide ti o život. Ide ti o život. Ide o život tvojich detí. Písmo hovorí, Boh sa nedá vysmievať. Čo človek rozsieva, to bude aj žať. Kto seje do tela, bude žať skazu z tela. Neznamená to, že skončí v pekle vo večnom zahynutí, ale žať skazu z tela znamená, môžu prísť rôzne choroby do života človeka, duševné problémy, tlaky, rôzne namotávky väčšieho druhu, smútok, depresia, to je všetko prejav smrti.
Hriech vždy vedie k smrti. Nemusí to viesť až k večnému zatrateniu, keď si dal život k Ježišovi, keď ho nasleduješ, ale ešte raz, spasený neznamená raz a navždy spasený. V podstate znamená, pokiaľ neodieš od Krista. A ty nikdy nevieš, kedy ti srdce tak stvrdne, že zrazu už nemáš chuť si čítať Bibliu, nemáš chuť sa modliť, nemáš už chuť ani do zboru prísť. No ale keď otlačíš, keď sa chrbtom obrátiš k slovu, keď sa chrbtom obrátiš k modlitbe, keď sa chrbtom obrátiš postupne k cirkvi, potom nasleduješ Krista. Nasledovať Krista znamená nasledovať slovo. Počúvať Krista vieš na modlitbe. Cirkev je telo Kristovo. Človek nemusí povedať Ježišovi, alebo nemusí povedať, že odkrstite ma. Máme spôsob, ako ma môžete odkrstiť? Nechcem už mať s Kristom nič spoločné. Zriekam sa Krista. Nie, to nemusíš urobiť. Ale je moment, kedy človek sa otočí Kristovi chrbtom, cirkvi chrbtom, slovu chrbtom a proste odíde od Krista. Odísť od Krista znamená odísť od života. Vie človek stratiť večný život? Samozrejme, nie je to také, ako si niektorí myslia. Ja hovorím, zase iný extrém je, že pre každý hriech, pre každý pád si človek myslí, že stráca večný život. Ďaká Pánovi. Boh nám už nepočíta hriechy. Amen. Krv baránku a nás očistuje, sme spasení, bodka. Haleluja. Ale spasenie sa dá stratiť tým, že zavrhneš Krista. Spasenie sa dá zavrhnúť, respektíve. Ale keď človek začne približovať stany k Sodome, keď človek dá svoje srdce pod vplyv hriechu, srdce tvrdne, mysel sa zatemňuje až v určitom bode, vieš, o tej pružine, čo zvyknem hovoriť. Pružina, natiahneš ju, pruží, vráti sa späť. Povieš si, vrátila sa späť. Pokánie, vyznanie hriechov funguje. Natiahneš viac, už si posmelený. A nie úplne sa vrátila, ale ešte to prúži, vráti sa. Jedného dňa ju pretiahneš a nevráti sa späť. Nevráti sa späť tá pružina. Už sa tak natiahne. A teraz, kde je ten bod? Kde ideš? Až pokade to budeš naťahovať? A čo potom? A to nie je o tom, že Boh už nemá pre teba milosť k pokaniu. Boh je vždy milostivý, Boh chce vždy odpustiť. Ale pružina v srdci človeka, toto sa vie stať so srdcom človeka. Nech nás Boh chráni, bratia a sestry. Zober vážne svoj život. Čo je vzácnejšie ako večný život? A to varenie je postupné. Človek si vždy myslí, že to má ešte pod kontrolou. Že sa trošku približí k Sodome Gomore. Že to nie je až taký problém. Ver mi, je to obrovský problém. Srdce tvrdne, mysel sa zatemňuje. Čoraz menej si vedený Duchom Svätým. Ty stále to cítiš, že si vedený Bohom. Ale počúvaj, to už je tvoja duša. To už je tvoje telo. Už si v pozícii Balama. Už si Balamuta. Už nevieš, čo je Boh, čo si ty, čo je proste... Alebo si myslíš, že to je Boh. Jediný spôsob, ako mať istotu, že to je Boh, ísť cestou poslušnosti. Je jedno, ako žijeme. Pozri sa, my niekedy tak kažeme ostro o milosti a o viere, že niektorí povedia, že to je už hypermilosť. Není. Milosť je mega milosť, nielen hypermilosť. Milosť je tak úžasná, že ju nepotrebujeme zveličovať. Ona je tak veľká, že sa si aj nedá zveličiť. Milosť treba kazať naplno. Ale aj posvetenie treba kazať naplno. Asi to vôbec neodporuje. Krásne to ide, ruka v ruke. Ale toto sú kľúčové veci. Neposúvaj stany k Sodome. Urob duchovné rozhodnutia. Abraham robil duchovné rozhodnutia, ako ho viedol Boh. Boh mu povedal, vyjdi z príbuzenstva, z domu svojho otca, oddiel sa od nečistoty, oddiel sa od modlárstva, oddiel sa od smilstva, oddiel sa od nečistých vecí, oddiel sa od temnoty. A on čo robil? Išiel a oddielil sa. Amen. Išiel a oddelil sa. Vyšiel z Babylona. Čo hovorí písmo? Čo má Kristus spoločné s Belialom? Čo má svetlo spoločné s tmou? Chrám s modlami. Preto očistite sa. Preto posvete sa. Preto hovorí písmo. A Abraham išiel a urobil to.
Vidíš, nie sú to len hriechy. Sú to medziľudské vzťahy, napríklad. Hej. Sú to kľúčové rozhodnutia. Ja vám chcem povedať, dajte pozor na kľúčové rozhodnutia. Abraham, napríklad presťahovanie sa, je kľúčové rozhodnutie. Voľba manželského partnera je kľúčové rozhodnutie. Voľba zboru je kľúčové rozhodnutie. Sú kľúčové rozhodnutia, ktoré sú kľúčové. To, že aké si dáš ponožky ráno, nie je až tak kľúčové rozhodnutie. Má to svoje princípy. Nedaj si deravé, daj si... Ani si nemusíš dneska už dať rovnaké, budeš cool, keď si dáš každú inú. Nech nesmrdia, nech sú nie deravé. Dobre, ale nemusíš sa modliť, aké si máš dať ponožky. To nie je až tak kľúčové. Nemusíš sa modliť, či paradajkovú polievku, či brinzovú máš navariť. Nie je to až tak kľúčové. Dokonca, keď si dáš pizzu namiesto polievky, nie je to až tak kľúčové. Ale teraz počúvaj. Sú rozhodnutia, to bolo kľúčové rozhodnutie. Pozri sa, mladí ľudia, dnes, poviem k mladým ľuďom, ale netýka sa to mladých ľudí. Kam ísť na vysokú školu? A či vôbec ísť na vysokú školu? Hej? Proste, lebo aj to platí, že remeslo má zlaté dno. Ja si pamätám, keď pastor Sándor Németh už dávno hovorieval, že proste sa to stalo keby už povinným proste ísť na vysokú školu. Proste rodičia majú mať múdrosť, tak zasa je to tenká hrana, je to slobodné rozhodnutie už tých mladých, rodičia majú čo do toho povedať. Keď múdro rodič a zdravým spôsobom povie, vie nasmerovať deti, hej, nejak. Je to už ale ich rozhodnutie a tak ďalej, ale aj vy mladí, ako treba rozmýšľať. Aké má človek hrivny, talenty, čo chce od života, hej. Ako ja si myslím, že študovať je dobre. Ja si myslím, že je dobre ísť na vysokú školu, ale treba sa, duchovný človek sa modlí. Duchovný človek je pokorný, znamená, dá si poradiť od rodičov, od duchovných, zrelých bratov a sestier v zbore, od ľudí, ktorým dôveruješ. Pyšný človek sa nepotrebuje radiť. Duchovný človek sa poradí. To neznamená, že urobíš to, čo ti kto povie. Každý ti povie možno niečo iné. Ale ty vieš cítiť, keď ti vieš, zo 7 ľudí 6 povedia to isté. A jeden niečo iné. A ty si ešte od toho myslíš niečo iné a urobíš to, čo ty chceš. Ja mám veľkú otázku na tým, či to je správne rozhodnutie. Keď rozhodnutie není v rámci slova, to je prvé sito. Je to podľa slova? Keď to není podľa slova, to není podľa Boha. No ale čo sa týka presťahovania, tak to je skôr, alebo v školy, alebo v vysokej školy, to je vec intuície, vec ducha. Hej? Ale je to aj vec triezvosti, mudrosti, pragmatizmu a niekto je zrelší, niekto je menej zrelý. Buď natoľko pokorný, že sa poradíš so zrelými ľuďmi, duchovnými ľuďmi, s ľuďmi, ktorých dôveruješ, zváž ich radu. Áno, rozhodnutie, tvoj život je v tvojich rukách, zváž ich radu. Pyšný človek sa neradí, pyšný človek si urobí po svojom, čo on chce, ako chce. A samozrejme, že nakoniec si urobíš, lebo to tvoj život, ty urobíš rozhodnutie, ale sú to vážne rozhodnutia. Pozri sa, on to robil čisto pragmaticky. Tu je najúrodnejšia táto, hej, proste, a čo ja budem na takejto trapnej vysokej škole, tuda, kde v Košiciach, alebo kde proste, aspoň Bratislava. Alebo čo, Bratislava, Praha, aspoň Karlova univerzita. Alebo proste Cambridge, Oxford, proste, a teraz ja nie som proti. Pozri sa, keď sa bohabojný mladý človek modlí a Duch Svätý mu ukáže, a majú v tom ľudia okolo pokoj, ale hlavne, že on vie, dobre, ale bez modlitby chcem povedať, nerob vážne rozhodnutie. A nerob rozhodnutie na základe len pragmatizmu, že je to najlepšia vysoká škola, sú tam najlepšie podmienky, proste, poď sa, a ja sa pýtam niekedy mladých ľudí, aké je tam cirkev? Vieš, máš prehľad, aké sú tam cirkvi? Poď sa, pre mňa je kľúčové rozhodnutie. Niekto ide za pracou. Niektorí ľudia majú takú a také pracovné podmienky, tam zarobím toľko a toľko, ale teraz máme byť vedení tým, kde koľko nám ponúkajú. Buď ako Abraham. Keď vieš, že si v jeho vôli, keď hľadaš najprv kráľovstvo Božie, v Afrike ťa požehná, na pušti ťa požehná, v Košiciach ťa požehná, v Mikuláši ťa požehná, v Bystrici ťa požehná, ale potrebuješ byť v duchu, potrebuješ byť tam, kde vnímaš, že je Božia vôľa. Hej? Čiže, aký je tam zbor? Ja sa pýtam ľudí, aký je tam zbor? A tak sú, tak všade sú nejaké zbory. Není zbor ako zbor, není služba ako služba.
Hej. Sú pokrstení Duchom Svätým, kážu plné evanjelium, horia pre Ježiša proste, rozumieš tej reči natoľko, že sa vieš integrovať do toho zboru. Proste ľudia nerozmýšľajú niekedy v súvise s Božím kráľovstvom. A vedia si pokaziť život blbým presťahovaním sa. Niekto len preto, že niekde je taká finančná ponuka, ide tam a tam. Ja dávam klobúk dole, ja som povedal, niekoľko ľudí je na východnom Slovensku, mladých, ktorí mali také finančné ponuky, 4-krát, 5-krát, niektoré aj 7-krát mohli lepšie zarábať. Hej. Boli im ponúknuté také veci, hej, ale oni vedeli, že ich miesto je v našej službe na východnom Slovensku. Išli tam. Teraz nechcem povedať, že nikto nemôže študovať, nemôže sa presviať. Ak ma chápete, ja nie o tom hovorím. Hovorím, že vážiš to na základe Božieho slova, na základe svedectva v duchu, na základe modlitby, na základe rady zrelých ľudí. Zvážiš tú radu. Napríklad presťahovanie sa, ísť za prácou niekde, ísť študovať niekde. Aké najkľúčovejšie rozhodnutie? Podľa mňa dve najkľúčovejšie rozhodnutia sú, akej cirkvi si súčasťou, alebo akého hnutia, hej, a koho si zoberieš za manželského partnera. Mladí ľudia, netýka sa len mladých ľudí, ale obzvlášť mladých sa to týka, ktorí sú ešte slobodní. Ja vám poviem jednu vec. Je to taký názor na hrane, ale ja si osobne myslím, že lepšie ostať sám, ako sa zleho ženiť vydať. Úplne vážne. A nech vás Pán požehná. Ja napríklad sa stále modlievam, aby Pán dal dobrých manželských partnerov, bohabojných, tým, ktorí hľadajú medzi nami manželského partnera. Hej. Nech ti Boh dá bohabojnú ženu, bohabojného muža, nech ti a teraz, vieš, my sme niekedy, že wow, z toho, že samozrejme, lebo písmo hovorí, len nech to je v Pánovi. Hej. My neveríme v to, že ten jeden s tou jednou, keď sa nedajú dokopy, že no teraz ten jeden sa pomýli a tá jedna je v kaši poriadnej. Nie, povedzme, písmo dáva jednu hranicu. Nech je to v Pánovi. Hej. Potom, kto je múdry, poradí sa so Svätým Duchom a dba na intuíciu, modlí sa za to a hľadá svedectvo. Hej. Môže to prirodzene prísť a tak ďalej. Ale čo chcem povedať? Samozrejme, písmo hovorí, nech je to v Pánovi. Čo má Kristus spoločné s Belialom, s temnota, s mou, veriaci s neveriacim, hej? Proste nepripada do úvahy, hej? Proste, dobre, je to tvoj život, ako v pohode, ale ja ti musím povedať písmo, napríklad aj písmo hovorí, že len niekto je v Pánovi, neťahajte cudzí ramo s neveriacimi, a teraz, počúvaj, ale ja ti nie toto chcem povedať, lebo podľa mňa aj toto je málo. Ako je to pekné. Ale pozri sa, ešte raz, nie je kresťan ako kresťan, nie je cirkev ako cirkev. Ja nevravím, že hľadať, čakať princa na bielom koni, ani Reinharda Bonkeho nemusíš hľadať, hej. Lebo aj v tom je extrém, hej, že ako si človek vie vysnívať partnera, tak si vie aj duchovne vysnívať partnera. To je tiež ďalší extrém. Ale poviem ti jednu vec. Tu nie je len o to, či je znovu zrodený, či prijal Ježiša, či je pokrstený, už chodí 3 týždne do zboru, wow. Môže pol roka chodiť do zboru, môže 5 rokov chodiť do zboru, môže byť každú nedeľu na bohoslužbe. Ale keď máš trochu rozumu, nepozrieš tým smerom. Úplne vážne. Hej, proste to je, čo chcem povedať. Ja odporúčam každému, že nájdi si takého manželského partnera, ktorý ťa potiahne viac za Kristom. Nech horí pre Ježiša. Otázka je, či miluje Ježiša. Otázka je, či berie na seba každý deň kríž a nasleduje ho. Nehovorím o dokonalosti. Nepochopte ma zle. Ja len hovorím to, že niekto chodí do cirkvi, ešte nemusí byť ani kresťan. Lótovú ženu si nezober. Ani Lóta si nemusíš zobrať. Ale jasné, ľudia sa vyvíjajú v čase. Samozrejme, je to obrovský krok viery niekoho si zobrať. Ale treba sa hýbať vieru, netreba žiť v strachu, lebo zase keď prepadneš tomuto, tak sa nikdy nežiť nevydáš, to je tiež blbosť. Hej. Ale ja len chcem hovoriť, že není to len, že len niekto je v Pánovi, niekto je veriaci človek, proste dobre. Zober si Lotovú ženu alebo Lota a podľa mňa život je dosť pokazený. A čo hovorím, kľúčové rozhodnutia. A manželstvo je, vždy som si myslel, že to je to najkľúčovejšie rozhodnutie.
Dnes si myslím, že ešte asi kľúčovejšie, v akej cirkvi sa človek nachádza, v spoločenstve, v akom hnutí sa nachádza, s akými ľuďmi žije, lebo to ovplyvňuje aj to, koho si zoberie v konečnom dôsledku. Hej? Ja si myslím, že rovnako silno ovplyvní život človeka, či v tradičnej cirkvi, v baptistickej, v letničnej, není charizmatický zbor ako charizmatický zbor, a tým nechcem povedať, že my sme tí najlepší, tak len medzi nami sa dá byť. Vôbec nie. Z celosvetového meradla určite sú lepšie cirkvi, hej, od našej, a tak ďalej. Ale teraz to nejde, že teraz ideme tu zomrieť na krásu, hej. Proste, dobre, dobre, no a čo? Niektoré služby môžu byť silnejšie, niektoré... Proste dôležité je, že či tá cirkev rastie, nasleduje za Pánom, ako či rastie v Kristovi, či je proste... Dobre, dobre, nejdem motať veľa tém. Čo on chcem povedať? Kľúčové rozhodnutia. Lot v kľúčových rozhodnutiach nehľadal Pána. Nečítaš, že ho vyber si. A hovorí mu, otec Abraham, počkaj. A čítame, išiel a hľadal Pána, postavil oltár, obetoval Pánovi, vzýval meno Pánove a Pán mu ukázal, nepohni sa od Abrahama. Nečítaš to. A potom môžeš byť ako Balam. Môžeš sa modliť, až dovtedy, pokiaľ ti Boh neukáže, čo chceš, aby ti ukázal. Prvá vec, aby si naozaj dostal odpoveď od Boha, je, že si rozhodnutý posluchnúť Boha, si v neutráli. Buď si v neutráli, buď si v kybli. Vodka. Vďaka Bohu môžeš sa z toho obrátiť a dneska ti to preto kažem, aby sa z toho obrátil. Ale počúvaj, neber ma na ľahkú váhu. Zachráň si život. Zachráň si život. Ide o veľa. Keď varia žabu, nemyslí si žaba, že ide o život. Postupne približoval stany k Sodome Gomore. Pozri, aké bolo prvé výsledok otrhnutia sa. Hej. Prišli tí králi, dobili Sodomu, Lot sa dostal do zajatia. Pozri, vďaka Pánovi, že Abraham nebol nafúkaný, nebol pyšný, nebol urazený a povedal, no nech si teraz Lot pomôže. A? Kto rozsieva na telo, bude žať z tela. Komu nie rady, tomu nie pomoci. Lotik. Nech vie teraz. Nech sa poškvári. Rozhodol sa. Je to jeho rozhodnutie. Dobre sme ho, bratia, zavezovali. Dobre sme ho popreklínali. Abraham neurobil to, keď Lot sa oddelil. Páne, ty si povedal. Ten, kto nasleduje požehnaného, bude požehnaný. Ten, kto ma preklaje... Neprekľal ma síce, ale tým odchodom to, ako by ma prekľal. Tak, nech tvoje prekliatie príde na neho. Zavezujem požehnanie nad jeho životom. Neurobil to. Čo hovorí? Že mám byť milosrdný, že mám byť milostivý. Že tým, ktorí nás preklínajú, máme žehnať. Hej? On sa tak sa správal, aby... vedel byť požehnaním. On neprestal Lota milovať. Boh neprestal Lota milovať a neprestal mu... Pozri sa, aj keď Lot urobil chybu, aj keď Lot sa proste zlé telesne rozhodol a dostal sa do problémov, lebo za sebou prišla žatva, tak Lot, Abraham sa na neho nevykašľal. Čo urobil Abraham? Keď počul, v akom je prúšvihu, tak zobral svoju najlepších borcov, 318, v dome zrodených a osvedčených služobníkov, zobral svoje komando, Abraham. On nebol malý človek, to nebola malá skupinka ľudí, to bol pekný klan. Zobral svoje komando, 318, 16, 318, 300? 318. Osvedčených ľudí, sluhov v jeho dome zrodených. A... išiel a vyslobodil synovca Lota aj s jeho imaním a nechal mu slobodnú vôľu. Neurobil mi vyučovanie o služobných daroch a nepovedal mu, už si sa poučil. Proste nechal ho slobodne ísť. Ale Lot, ťuťko, proste s prepačením, proste čo u ne... Stretím sa s ním v nebi. Nie. Pekne o Lotovi. Potom mu pozriem do očí.
To sú také situácie, hej? Že Dávid príde do neba a to prvé stretnutie s Uriášom, hej? No tak nevrazím muže v nebi, to je už taká láska, vieš? Čo? Láska? No, proste, no tak, vieš, tak musím pekne aj o Lotovi hovoriť, hej, keďže ho tam stretnem. Pozri sa, Lot znova mal príležitosť primknúť sa k Abrahamovi, nie? A zasa to minul, hej? No dobre, dobre. Za chvíľu vidíme, sa približoval k Sodome, v 14. kapitole už bol v Sodome a v 19. kapitole čítame, že už sedel v bránach. To znamená, v parlamente, vo výbore mesta sedel. A nie, že, a to znamená, že už bol zomletý tou kultúrou. Hej? Zober si, na začiatku písmo hovorí, že Lot bol utrapený, jeho duša bola utrapená pre bezbožných ľudí, lebo videl bezbožnosť. Na začiatku sa ešte jeho duša trápila s tým, že videl bezbožnosť a že bezbožnosť na ňo dorážala. To bol začiatok. Bezbožník sa trápi rôznymi trápeniami. Najprv človek kompromisu sa trápi, lebo sa tak približuje k svetu a toľko necháva vplývať na seba svet, že samozrejme ho to ťaha do rôznych pokušení, do ťažkých trápení, rozhodnutí ťažkých, a trápi sa kvôli bezbožnosti druhých ľudí. Potom ďalší stupeň je, že sa trápi už nad svojimi kompromismi. Trápi sa jeho duša, lebo jeho svedomie funguje, hej, lebo je znovu zrodený, je spravodlivý v Kristovi, ale je telesný človek, robí duševné zlorozumenia. Potom robí kompromisy, robí hriechy, robí čoraz väčšie hriechy a jeho duša sa čoraz viac trápi, už aj kvôli svojim hriechom. Potom sa trápi, keď stratí deti, manželku. Potom sa trápi, ako dopadol jeho život. Chceme toto, bratia? To si treba zodpovedať, ako vážne, v Božej bázni. Božia bázeň znamená, že neberieš svoj život na ľahko, že neberieš Boha na ľahko. Berieš Boha vážne. Berieš svoj život vážne. A to je to, že varia nás postupňa a stále to je také, že není to až také hrozné. Vždy sa dá učiniť pokánie, vždy sa dá. Áno, dá. Ale dovtedy sa budeš približovať, dovtedy budeš tú pružinu naťahovať, až dokiaľ sa nepretiahne. A je problém. Ale z Božej strany nikdy nie je problém. Boh ti vždy chce odpustiť. Boh je vždy za teba. Ale on váhal. Zachraň sa, deti, o život. Neobzeraj sa, nezastavuj sa. Uteč. Uteč z toho stavu. Bratia, keď kažem evanjeliu, musím byť naliehavý. Nehovorím byť ľudí Bibliou po hlave, nehovorím byť nepríjemný k ľuďom, ale musí tam byť určitá naliehavosť. Hlavne naliehavosť v tvojom srdci. Nehovorím, že... Fakt treba si dať pozor, lebo ďalší extrém je, že ľudí znasilňuješ, otravuješ, biješ Bibliou po hlave, neviem, ako to mám ináš nazvať, ale nejaká naliehavosť to musí byť. On musí vidieť, že to nie je tvoja ideológia, on musí vidieť, že to nie je tvoj názor, on potrebuje vidieť, ale keď ty žiješ v realite, realitou neba a pekla, tak ty vieš, že to sú vážne veci, že to sú skutočné veci a z toho vyplýva tá naliehavosť. A teraz on na jednej strane vedel, lebo naliehal na zaťov. Oni sa mu smiali, bo vedeli, že stratil slaň. A teraz na druhú stranu hovoria mu zachraň sa a on otála, predlieva a hovorí k tebe Duch Svätý a koná v tebe Duch Svätý. Ak ťa volá do pokania, ak ťa volá do posvetenia, neotálaj s posvetením. Nepredlievaj. Nebuď človek kompromisu. Nebuď človek, ktorý približuje stany k Sodome Gomore, približuj svoje stany k Novému Jeruzalému. Amen. Zameriavaj sa na to, čo je hore. Duchovný človek je ten, ktorý je zameraný smerom hore, zameraný smerom na nebo. Pozoruje na pôvodcu dokonavateľa svojej viery, Pána Ježiša Krista. Hľadí do nebies. Má väčší styk s nebom ako so zemou. Žije na tejto zemi, ale zároveň žije v nebi. Je si vedomý neba, je si vedomý Svätého Ducha. Hľada najprv Božie kráľovstvo.
Inými slovami povedané, tvoje korene nahor, tvoje korene do neba, tvoje zakorenenie do neba, tvoje zakorenenie do Krista, nech je silnejšie ako tvoje zakorenenie tu na zemi. Lebo my sme tiež tým rebríkom, ktorý má stať pevne na zemi, ale má byť pevne zakorenený v nebi. Takže ja hovorím dnes, úteč, ide ti o život, zachráň sa. Úteč z každého kompromisu, úteč z každého bludu, úteč z veci, ktoré sú diablom, od diabla. Teraz hovoril o svetle, buď svetlo, hej, na konferencii. Je jedno zo slov, ktoré vo mne hovorí, ktoré on nepovedal, ale ktoré vo mne Duch Svätý proste jedná. Veľa teraz rozmýšľam o svetle, o tme. Počúvaj ma. Najhoršie je, čo hovorí prorok Izaiáš, myslím, že to je 5. kapitola, 20. verš. Že je strašne zlé, keď niekto začne hovoriť na temnotu svetlo a na svetlo temnota. Na dobre zlé a na zlé dobre. Je to hrozné, keď to začnú robiť pastori skrze kázania, učitelia slova. Ale je to aj hrozné, keď to robíš sám voči sebe samému. A začneš sa tváriť, vôjdeš do zóny 50 odtieňov, sivej, šedej a neviem akej. Boh na začiatku oddelil svetlo od tmy. Tam tma, tam svetlo a tu je celá škála 50 odtieňov šedej. Kde chce žiť? Veď nikto z nás nie je dokonalý. Nie. Hovorí, utekaj, utekaj do svetla. My sme sa obrátili od tmy ku svetlu. Amen. My nie sme len z milosti zadarmo spasení, my sme sa rozhodli nasledovať Krista. To je jediná cesta, ako v ňom zostať. On ide ďalej a ty buď za ním ideš, alebo nejdeš. Pane, počkaj, vidíš to predlievanie. Pane, počkaj, ešte idem pochovať svojho otca, svoju mamu. Pane, počkaj, voli som kúpil. Pane, počkaj, mám takúto situáciu ťažkú. Pane, taká situácia vznikla, teraz nemôžem. Dobre, vlak ide ďalej. Nastúpiš alebo nenastúpiš. Tí ľudia buď nasledovali Krista, alebo nenasledovali Krista. Čo čítaš o iných učeníkoch? A ihneď zanechal siete a nasledoval ho. Povedz ihneď. Pokanie vtedy, keď je ihneď. Keď si nepoužil prvé ihneď, druhé ihneď, dnes je ďalšie ihneď. Nemôžeš sa s tým túlkať, hrajkať. Poď sa, je to tvoj život, ide ti o život. Ja na mieste Kristovom ťa prosím. Ja nie som až taký herec, divadelník, proste. Mohol by som si klaknúť, mohol by som slzy vyroniť, ale ja ti poviem úplne vážne, so všetkou vážnosťou, na mieste Kristovom zachraň si život, ide ti o život. Každého sa to týka v niečom inom. A možno sa to netýka každého. Zas nemusíme sa ponoriť teraz do takej... Teraz, proste vďaka Bohu. Ja verím, že je veľa Abrahamovcov medzi nami. Ale aj Abrahamovci z času na čas sa dostanú na Lotove cesty. Je tak? Ja viem, že som mal v živote chvíle, keď som chodil po hrane. Viem, že som mal v živote chvíle, keď som sa dostal za hranu. A som tak vďačný za krv Baránkovú a som tak vďačný za milosť, za odpustenie. Ale z dlhodobého hľadiska, keď sa začneš zakoreňovať v riechu, mnohokrát sa modlím. Povedal som, modlievam sa, Pane, daj milosť, aby každý, kto je v riechu, sa vedel nadýchnuť milosti, prijať odpustenie, učiniť pokánie a nech sa vie obnoviť v tvojej láske, nech sa vie obnoviť vo vzťahu s tebou a modlím sa. A v nikom nech sa nezakorení hriech, nech sa v nikom nezakorení neprávosť tak, aby ho zviedla na širokú cestu. Aby ho zaslepila. Lebo je rozdiel padnúť do hriechu, učiniť pokánie. Človek môže brutálne padnúť a môže učiniť pokánie. Môže opakovane padnúť a učiniť pokánie. Problém je, keď nečiní pokánie. Keď čiastočne činí pokánie. Keď je tak, aj tak. Biblia to nazýva dipsychikos. Dvojtej mysle.
Ale hovorí, nedá sa slúžiť dvom pánom. Buď jedného miluješ a druhého menej miluješ. Nie. Buď jedného miluješ a druhého nenávidíš. Mnohí kresťania nevedia zvíťaziť nad hriechmi, lebo nedošli do bodu, že znenávideli ten hriech. Nechcú robiť ten hriech, lebo chcú ísť do neba. Nechcú robiť ten hriech, lebo to, ale... Ale páči sa im to. Musíš znenávidieť hriech. Úspešne sa budeš modliť za chorých, keď znenávidíš chorobu. A druhá vec, keď budeš mať súcit s ľuďmi, milosrdenstvo. Ale aj znenávidíš chorobu. Choroba je hrozná. Choroba je nepriateľ. Choroba je satan. Choroba, lebo nepriateľ prišiel, aby zabíjal, kradol, ničil. Choroba zabíja, kradne, ničí. Okrada ťa o peniaze, o šťastie, o čas, tvojich blízkych okrada a tak ďalej. A hriech? Hriech nikdy nedá to, čo sľubuje. Vždy ťa okradne, nikdy ťa nenaplní, vždy ťa okradne. Hriech ťa vždy okradne. Čím skôr sa spamätá človek a posvetí, tým menej škody narobí. Dobre, snáď sme si na začiatku povedali, že nechceme byť ako Lot, že veď predsa sa dostal do neba. Ale pozri, sú aj také ako Lotova, dovtedy sa zatvrdzuje, že sa nakoniec do neba nedostane. A teraz, či mala bod, že uverila, či bola od začiatku nedotknutá a bola neveriaca a len chodila s nimi, neviem. Či bola taká, že chodila, bola v ohni, bola v spoločenstve s Bohom, bola na modlitbe, ale vycúvala, neviem. Ale je horšie od Lota, Lotova. Pamätajte na Lotovú ženu. Neobzerajte sa, pani Lotova. Kto položí ruku na plúh, nech sa neobzera späť. Nedá sa do nekonečna zahadzovať za seba Božie slovo, otáčať sa mu chrbtom a ísť v požehnaní, v radosti, vo víťazstve. Jo. Pán je dobrý. Nech si padol akokoľvek hlboko. Opakovane. Nech si v akékoľvek zamotanej situácii. Ty to nevieš rozmotať. Bratia to nemusia vedieť rozmotať. Poznáme toho, kto to vie rozmotať. Prídi k nemu. Začni hľadať jeho tvár. Spoľahni sa na jeho lásku voči tebe. Spoľahni sa na jeho vernosť. On je verný, aj keď sa my spreneveríme. On nalomenú trstinu nedolomí, tlejúci kto neuhasí. On je za teba, nie proti tebe. Aj keď padneš, aj keď zlíhaš, aj keď opakovane padneš, ale hľadá v tebe pokanie. Hľadá v tebe srdce, ktoré chce posvetiť svoj život. Jo? A to musíš robiť ty rozhodnutie za seba. Keď nie si na ceste posvecovania sa, keď nie si na ceste k svetlu, si na ceste k temnote. Zabudni na 50 odtienov šedej. Šedej či sivej, ak sa to volá. Ej si svetý, ty ani nevieš. Ja, samozrejme, ja som to nepozeral, viem, že je taký film. A zlý film to je však. Nemravný. Ja som ani ukážku nevidel, ja som len počul. Ďaká pánovi. Ale som horšie veci o to v živote urobil. Ale pán mi odpustil, ďaká Bohu. Halelúja. Aj horšie veci kresťania robili, ako ukážku videli, alebo celý film. Keby len pri tom bolo. Ale niekto začne tým. Približuje stany tým. Pozri, tvoj život, tvoja voľba, vždy Boh prednastavia požehnanie, kliatbu, svetlo, tmu, dobro, zlo, požehnanie, kliatbu. Čas nám ide. Dobre. Tri ľudské osudy. Pani Lotová, pozri sa, anieli s nimi jednali. Proste už bola na ceste von. Obzrela sa späť. Niektorá spala, že to bol príliš krutý trest na to, že sa obzrela.
Môžeš to vyložiť, ľudia to rôzne vykladajú. Ja osobne si myslím, že sa obzrela, otočila sa, obrátila sa, aby sa vrátila späť. Zamilovala si viac svet, ako milovala Pána. Viac ju ťahalo vrátiť sa do sveta. Nemilujte svet ani to, čo je vo svete, lebo to, čo je vo svete, aj svet ide tá. A ten, kto činí Božiu vôľu, zostáva na veky. A písmo hovorí, a Božia vôľa je vaše posvetenie. To hovorí Božie slovo. Posväť svoj život, zachraň sa. Keby Lot posvetil svoj život, zachránil by svojich zaťov, zachránil by svoje céry, zachránil by seba samého od krvesmilstva, zachránil by mnohých ľudí v Sodome, bol by svedkom dodnes, prišiel by do neba a mal odmeny. Ale vidíš, milosť Božia je taká, že Pán si ho aj tak použil ako výstražný príklad. Ja si myslím, že lepšie si ťa Pán vie použiť ako výstražný príklad. Ale Božia milosť je úžasná. On si Samsona aj Lota použije ako výstražný príklad. Teraz neironicky to hovorím. Je to úžasná Božia milosť. A není to krásne, že aj takého človeka Boh spasil. Ja teraz režem, hej, na posvetenie, ja nechcem vás týmto učičikať. Ale to je obrovsky povzbudzujúce, lebo ľudia by strácali nádej. A diabol by ich oklamal, nešli by k Bohu, ale utekali by v tých blbých situáciách od Boha. Nech máš akúkoľvek blbú situáciu v živote, nech akokoľvek hlboko padneš, vždy pamätaj, Boh je za teba a nie je proti tebe. To je povzbudenie z Lota. A výstraha z Lota je, že nechceme ovocie takého telesného života. A Lotova nehovoriac, ak nemáš istotu spasenia, alebo ak si sa odvrátil od Boha, zmeň sa z Lotovej na Abrahama. Ak si Lot, zmeň sa z Lotovej na Abrahamovu, tak. Lebo dneska niektorí aj doslovne mohli pochopiť. Zmeň sa z Lota na Abrahama. Amen. Toto sú dobré zmeny. Halelúja. Telesný kresťan viac ocení ľudí. Viac ocení, čo si pomyslia ľudia. Viac ocení toto. Nevie nasledovať Pána, lebo čo to urobí s ľuďmi. To nie je len o hriechu. To je o tom, či Ježiša postavíš na prvé miesto v medziľudských vzťahoch. Mnohí nevedia nasledovať Pána a sú lotmi, lebo žena, lebo deti, lebo kolegovia, lebo čo povedia ľudia, lebo každý, kto by sa chcel páčiť ľuďom, nevie byť služobníkom Kristovým. Zachrániš svoju ženu aj svoje deti tým, že ty začneš radikálne nasledovať Krista. Bude to bolieť, bude to kríž, nebude to možno ľahké, bude to možno s vysmechom, bude to možno s trápením, ale zobre svoj kríž na seba a nasleduj Krista. A keď zomrieš sa samému sebe, svojim cestám, vtedy bude v tebe život a vzkriesenie. Amen. Sú to vážne veci? Sú to vážne veci. Život, večný život, tvoj a mnohých ľudí okolo teba. Aké ovoce má dodnes Abraham? Aké ovoce má Lot? Aké ovoce má Lotová žena? Veľa soli, ale bez slane. Nech vás Pán požehná, bratia a sestry.